pokúsim sa vymotať. Je tam veľa vecí, ktoré sú tam veľmi významné. V úvode sme mali, že aby sme na príhovor svätej Terezy aj my poznali Krista Spasiteľa. Je to preto, lebo ja som sa dotkol trošku aj životopisu, ešte keď som bol bohoslovec, to je strašne dávno, ale to znamená, že môžem si niektoré veci nepamätať dobre. Ale myslím si, že to je v tom, že ona sa zaoberala filozofiou a v tom čase ešte bežala tomistická filozofia kresťanská. Nebola kresťan, bola židovka, aj z presvedčenia, nie len rasy alebo etnika. A na základe pravdepodobne toho štúdia, tej kresťanskej filozofie sa obrátila, pretože bola taký typ bádavý, analytický, zamýšľala sa nad vecami. Ale jej život išiel ešte ďalej tak, že od jej poznania toho racionálneho, precízneho, prišla až ku skúsenosti s Kristom, že je jednoducho Pán a zasvetila život jemu. A potom bola v reholi a mala veľmi silný život, istý, taký vnútorný život s Ježišom. Napokon zomrela, myslím si, že v koncentračnom tábore, pretože to boli časy nacizmu, druhej svetovej vojny. Čiže tam je ten rozmer, že poznať Krista ako Spasiteľa. Pretože mať vzťah k Ježišovi ako tomu, ktorý nás zachránil a mať osobný vzťah. To je to hlavné, čo tam vychádza na povrch. A dneska máme aj ten rozmer v tom o podobenstve. Pán Ježiš nám motá hlavy každému. Motal hlavy nie preto, že by s nami hral hru nejakú, ale preto, že to sú také veci, ktoré nás motajú niekedy, pretože keď prichádza Božie slovo k človeku, tak my sme niekedy ťažko chápajúci, alebo máme rôzne predstavy, svoje túžby, ciele, chceli by sme Boha ovládnuť, nejako použiť pre naše to, čo teraz chceme a tak ďalej. To nejde to. Čiže keď Ježiš niekedy hovoril veci, tak to motá ľudí trochu. Nie preto, že by chcel, ale preto, že sme biední. A predsa nám to slovo hádže na nás akoby to svetlo a my sa musíme snažiť ho vidieť, to svetlo. Nestačí záľuba iba, že milujem náboženský život, milujem Pána Ježiša takým tým spôsobom. To musíme trošku sa aj pozastaviť. Nepomôže tam také naše... Musíme počúvať Pána. Tiež je taká otázka, že čo je olej? No je to jednoducho, Ježiš nevysvetlil veci tak, že povie podobenstvo, to je vymyslené, to je podobenstvo, to znamená nejaký vymyslený príbeh, ktorý ale tým príbehom sa popisuje nejaká skutočnosť, ktorá je. Len my ju tak nevieme vidieť, lebo je duchovná. Ale Ježiš nikdy nevysvetlí, že chcete vedieť, čo je olej? To sú dobré skutky. Chcete vedieť, čo je olej? To je Duch Svätý. Pravdepodobne, pretože on je obraz, olej je obraz, symbol Ducha Svätého. Hej. Ale dalo by sa povedať aj, čo je olej, je to viera. Hej. To znamená, je to ťažké, Ježiš to nevysvetľuje, nikdy nevysvetľoval až tak veci, tak presne. Niekedy, keď hovoril podobenstvo o rozsievačovi, tak to vysvetľovala. Zase niektoré veci nevieme pochopiť, že ako to je, keď príde Satan a pozobe semeno, ktoré Ježiš hovorí, že padne na kraj cesty do zatvorky. Ale čiže vidíte, jak nám to motá hlavy niekedy. A predsa si povieme, človeče, toto bude asi životne dôležité, keď Ježiš povie, že tak to bude na konci vekov s Božím kráľovstvom. Zavrú sa dvere a Ježiš povie, nepoznám vás. To je veľmi, veľmi silné slovo. Prečo povie v tom podobenstve? Samozrejme, vieme, prečo to tak hovorí. Boh je pripodobňovaný ženichovi často v Izraeli. Ľud je pripodobňovaný neveste. A potom sú tam panny, asi mali obrady také, že mali tie panny, družičky, my to povieme, hej? Ktoré išli, ako keď sa robia odobierky a kadečo, ale to mohlo byť ešte iné, komplexnejšie. Oni tomu rozumeli, lebo chodili na tie svadby, milovali pravdepodobne. Aj u nás ľudia milujú také veci, hej? Že keď sme sobášil niekde
vo farnosti na dedine a ma pozvali na večeru, tak pre mňa to je také ťažké chodiť na také hostiny. Ja som radšej sám niekedy, hej, ale robím to, keď ma pozvú. Ale je to ťažké pre mňa, kedy trpím, že musím byť medzi ľuďmi, tak ja som plachý človek, hej. A keď som sobášil a pozvali ma na večeru a sused hneď, že hej, bude ruka hore, pán farár, hej, oni to brali ako, že mi závidel, že môžem ísť, som pozvaný na svadbu, pritom ja som tam šiel, že musím to dáko vydržať, že sa hanbím tých ľudí. Dúfam, že sa mi podarí vyslobodiť stade. Hej, a všetci v tom videli hneď ruka hore, lebo ľudia to milujú. Aj Židia to asi milovali. 3 dní mali svadby a tancovali a jedli, pili, hej, to milovali to. A Ježiš hovorí to o tej svadbe a potom povie, že je to také zvláštne, že ten ženích je tam najpodstatnejší a hovorí aj kniha piesni, ženích to je Pán, ženích to je Mesiáš. Svätý Ján hovorí, že ženích je ten, čo má nevestu. Keď sa opýtali, že ty si Mesiáš, no nie, ja nie som. Ženích je ten, čo má nevestu. Hej. Je označený presne. To je on je tým oslávený. Jemu je to dané. Ježiš povie, že dané mi je všetko pod nohy Ježišovi. Hej. Mne sa bude zodpovedať každé telo, každý človek príde ku mne. To je to, že je ženích a my sme nevesta. Tá nevesta je ženichovi daná. Vybratá. Hej. Oni žili v tom patriarchálnom takom náhľade na život, že tam sa nebralo, že žena je dôležitá, muž je dôležitý. A tá žena mu je daná pre neho, aby bol on slávny, aby on bol ňou, aby sa píšil, aby si mali háremy niekedy tých žien, mali bočných všelijakých, to bol trošku iný svet, nebol taký ako dneska, ten demokratický svet a taký, že majú ľudia práva, ženy sa hneď búria proste tomu, že keď sa tam to bolo takto, čiže oni tomu rozumeli. Hej. Oni rozumeli, že Pán je ten hlavný a my ho musíme počúvať ako ľud Boží a zrazu ľud Boží bol prirovnaný žene, neveste. Nikto sa nebúril, že vtedy nemali také, že emancipáciu, to nepoznali ešte. Čiže oni tomu rozumeli takto. Zaujímavé to je teda, že tie družičky, tie panny tam boli poslané takto. Ako keby služobne, že majú ho vítať. Majú na ňo čakať. A na to si zobrali lampy, lebo ako to je obraz o tom, že nevieme, kedy príde, potrebujeme svietiť, ale nemuselo to byť v noci, ale to je ten obraz, že nevieme, kedy príde. Tak si zobrali lampy, tie také lampičky na olej s knotikom. A je také zaujímavé, že tam sa hovorí, že druhé panny si zobrali aj do nádob oleje so sebou. To znamená, mali ďalšie nádoby ešte, kde mali zásoby oleja. To znamená, že mysleli na to hlavne, že lampy sú na to, aby svietili a môže sa to míňať. Lampy nepotrebujeme mať na ozdobu, že ideme kde a takto ich držíme. Hej. Lampy sú na to, aby sme videli. A oni si uvedomili, že nevieme, kedy príde, tak sa nám to môže míňať, tak si zoberieme nejakú rezervu. Čiže zrazu pochopili to, že samotná lampa nič neznamená. Dôležitý je ten olej, aby to svietilo. Hej. Toto je to podstatné. A môžeme sa teraz skúsiť s tým pohrať, že čo by to mohlo byť. Napríklad máme poznanie, máme vieru. Máme vieru a niekedy nás to aj cirkev tak učí. Nehovorím, že je cirkev na vine, to je Bože chráň, niekedy nás to tak chápeme, niekedy cirkev, aby sme mali pravú vieru. A myslí sa tým, že dogmaticky pravú, katolícku, hej. A tak sme veľakrát učení, že veľakrát to v cirkvi tak bolo, že kto sa zaujíma od toho Božieho človeka veriaceho, že ako ty chodíš s Bohom. Nie len si v kostole, jak to, že si nebol v kostole, som ťa tu nevidel. Hej, čiže máme taký ten všeobecný náhľad, že si v tej správnej cirkvi. Si na tom správnom mieste a plníš si tie kresťanské povinnosti. A si katolík, samozrejme, máš tú pravú a musíš si ju zachovať, pozor na to, tú pravú katolícku vieru. Hej. Lenže povieme si, keď sa hovorí o tom, že aby sme boli spasení, aby sme poznali Krista ako spasiteľa, spasí ťa taká viera? Si spasený, zažiješ to, že Boh ťa zachráni z niečoho, lebo si v tej správnej cirkvi? Zachráni ťa to, lebo máš ten správny rituál a obrad, ako napríklad sa hovorí, že si ortodoxný, napríklad pravoslávny, že máš tu správny obrad, lebo to ťa zachráni. Je to v tom správnom obrade, a proste, alebo je to v tom, keď poznáš Pána a keď tvoje srdce ho vidí a veríš v Neho.
Je to podobné, ako keby chodíme do Teska, do Kauflandu, je to veľké niekedy. Toto je ešte nič, ale také Teska ako Košice a takto, tam môžete byť 2 dní, hej, a ešte ste neprešli všetko. A teraz chodíme do Teska, ale chceme niečo kúpiť, je tam toho strašne veľa, ale nemáme dosť peniazy, alebo nemáme peniaze. Tak nebudem mať tie potraviny. Potom idem do Teska a viem, že tam majú niečo, čo potrebujem, ale neviem to tam nájsť. Niekedy to neviem nájsť. Raz som hľadal alkohol. Nevedel som nájsť. Konečne som ho našiel. Tak zase si hovorím, budú pri pokladni kúkať na mňa. Tak som ho nekúpil nakoniec. Hej. Proste to je také veľké. Čiže zachráni ma to, že bol som v Tesku, chodím tam, vidím tie potraviny, viem, že sú tam. Zachráni ma to? Nie. Zachráni ma to, keď ich môžem kúpiť a môžem ich použiť. Hej. Nikto nejde do Teska, keď nemá peniaze. A keď to nevie nájsť, pôjde do iného obchodu. A predsa s vierou to tak robíme niekedy. Sme naučení, že veď poznáme Boha, chodíme do kostola, počúvame o ňom. Si istý? Hej. To znamená, že zastavíš sa niekedy, premýšľaš nad tým, jak to je vlastne. Ja som sa minule pýtal Pána, to není ľahká téma, že Bože, jak to mám vlastne v praxi rozumieť, že Boh je Otec, Syn a Duch Svätý, teraz čo s vami tromi mám robiť? To sú vážne otázky. Niekto s tým problém nemá. Povie, ja som pýtal Pannu Máriu, vybavené je to. Ich dá na bok, lebo tomu nerozumie, tak máme Pannu Máriu. Hej? Prečo sme takí, mám rád Pannu Máriu, nespochybňujem to, už som to niekedy hovoril, že keď som bol v jednej farnosti, tak som si to vtedy uvedomil. Sedel som v nedeľu na omši na tom sedesi a spievali Omša sa už začína, obeť chleba a vína. Viete, také neosobné to je. A všetci takí. A potom, keď bol Mariánsky sviatok, o Mária, a všetci ožili, lebo je to vzťah k osobe. Hej. A takto sme to niekedy učení, že v cirkvi nás veľakrát učili po nejakom čase to tak vyplávalo v cirkvi, že veľa neosobných vecí, takých, že milosť posvedzujúca, milosť pomáhajúca. No čo s tým človek má robiť? Ale keď povieme, že Duch Svätý chce vstúpiť do tvojho srdca, to je trošku iné. Hej, čiže veľakrát sme boli naučení práve na tú precíznosť tej teológie, precíznosť toho zachovávania tej pravej viery, veľmi neosobných vecí, takých technických až priamo. A človek sa tak snažil technicky, hej. A zrazu je tu mariánska úcta, máme Pannu Máriu, je to osoba, a hneď nám horí srdce. No a takto by ti malo horeť srdce z Pána, pretože on je osoba. Takto by ti malo horeť srdce. Ja keď som prežil krst Duchom Svätým a potom som prišiel do Rožňavy, bol som na to citlivý a zrazu som išiel hore na chor, lebo som tam proste bola partia, mládež, dievčatá a tak ďalej, tak oni spievali, tak tam som sa primotal, hej, ešte. A zrazu bola birmovka, to som ešte nikdy predtým nevidel, ani som nebol pobirmovaný, až potom, lebo som šiel do seminára. A pozerám, zrazu začali spievať hymnus k Duchu Svätému. Som sa v momente rozreval. Jak som počul spievať o Duchu Svätom, jak zrazu spievali to, že nás posilňuje ten hymnus, čo sa spieva na začiatku, krásny. A zrazu som sa hanbil, že ma budú vidieť. Tak ma to zobralo vždy. Teraz ma to tak neberie. A vtedy som bol taký, hneď som bol citlivý a mäkký, keď som počul, že sa niečo vyjadruje k Duchu Svätému ako k osobe. Hej, to znamená, že to je ten olej. Neviem, či ten olej je rovno, že povieme, že je to Duch Svätý, či to stačí, alebo ten olej povieme, že je to tvoja viera, taká osobná, ktorú musíš uskutočňovať nejako, musíš sa snažiť k Pánovi prísť, musíš sa snažiť s ním byť. Nestačí, keď len si zvyknutý, že som tu, chvíľku ma to pošteklí, ty musíš mať k nemu vzťah. To znamená, ako keď s niekým, ľudia totiž nie sú zvyknutí mať vzťahy na poriadku, napríklad žijú niekedy ľudia v manželstve a proste žijú ako keby boli niekde v robote spolu, že tam si zober jesť. Hen tam máš na chladničke toto. Hej, že tak sme naučení niekedy
nie sme niekedy zvyknutí ani s Bohom byť, že máme k nemu nejaký vzťah, lebo modlíme sa k nemu nejaké modlitby, ktoré sú napísané. Si predstavte, že prídete domov, postavíte sa k manželovi a zarecitujete mu, čo má teraz robiť. Drahý, a dáte mu to vo veršoch. Zajtra pôjdeš, toto urobíš, to povysávaš, amen. A teraz on má byť z toho nadšený nejaký a on zase zarecituje, že chcel by jesť na večeru mať to a to a teraz zarecituje básničku, zavre to a ide si robiť svoje, ako by sa dalo žiť. Hej. A není potom, je také divné potom pre nás, divné to je, že keď Boh je osoba, a to je to najpodstatnejšie, tak nám stačí niekedy, nehovorím, že nám konkrétne, ale niekedy aj v cirkvi dlhé roky, dlhé stáročia nám stačí, že budujeme nejakú ideológiu, nejakú prax, nejakú mašinériu doslova, nejakú kultúru, nejaké umenie, nejaké dogmatické knihy. Prenasledujeme ľudí, či majú pravú vieru, alebo sú bludári a tak ďalej, ale nevieme urobiť to, že poznáš Pána. Hovoríš k nemu a on hovorí k tebe? Miluješ ho? Veríš v neho? Dávaš mu svoj život dneska, zajtra si pripravený, zajtra môžeš zomreť. Budeš ho zrazu... Prečo povieš, že nepoznám vás? Ako by povedal, že nikdy sme sa nestretli osobne. To je to, že nepoznám vás. Chápete? Čiže oni poznali, že ženích nejaký je, má nejaký ženích prísť a on zrazu im, keď búchali, povie, nikdy sme spolu neboli. Neviem, kto ste. Hej, toto je ten problém. Hej, čiže Terézia Benedita tam je, že aby sme poznali Krista ako spasiteľa. Krista ako spasiteľa nemôžem poznať iba teóriu, že kto je to Ježiš Kristus. A chodím do toho správneho kostola, do tej správnej cirkvi a mám tú správnu spasiteľnú katolícku vieru. Poznať Krista spasiteľa znamená, že Ježiš je ten, kto ťa zachraňuje. Musíš mu akoby skočiť do toho náručia a on musí byť tvoj a ty musíš byť jeho. To znamená, keď o ňom počúvaš, musíš dávať pozor. Keď o ňom počúvaš, keď o ňom čítaš, musíš dávať pozor až do bodu, kým tvoje srdce nepovie, že Pane, som tu pre teba a ty si pre mňa, verím ti. A toto musíš zachytiť. A v tomto musíš žiť každý deň. Nie v tom, že dneska som sa ešte nepomodlil. To není v tom. Ako keby si povedal doma, že dneska som ešte nehovorila s manželom, už 4-krát šiel okolo mňa. To za chvíľku by sa rozviedol. Hej, ale takto ľudia žijú niekedy, ale to preto, lebo sme ľudia, ale Boh taký není. My dokonca sme tak učení niekedy, že ja som to už niekedy hovoril, že my máme Boha ako riaditeľa nejakého, ako vedúceho pracovníka. A už som to vtedy hovoril, že keď pani riaditeľka ide po chodbe v škole, tak radšej zmiznem. To mám z detstva tak naučené. Hej, nie, že by mi pani riaditeľka niečo, ale to mám tak z detstva. Počujem pod pätky a idem bočnou uličkou radšej okolo. To mám z detstva, lebo keď som bol malý, za socializmu to bolo tak, že v škole bolo cez hodinu ticho všade. Celá škola bola ticho, ako v hrobe. A zrazu učiteľka hovorí, že Dušanko, choď pre mapu na zemepise, choď pre mapu do kabinetu. Dala mi kľúče, idem cez chodbu, zrazu išiel školník, monterka. Kde ideš? A som nevedel ani, jak sa volám, tak som sa ho bál. Taký bol režim. Čo robíš teraz na chodbe, keď je hodina? Iba sa opýtal, že kde ideš? Tak to mám dodnes, to mám také, zbadám to, riaditeľku, radšej idem bokom. A tak máme aj o Bohu. Tak nás učia, Boh to je ako vedúci, musíš dať pozor na ňo. Všetko musíš urobiť, nesmie ťa načapať, lebo keď ťa chytí, tak ťa potrestá. A to máme vložené tu. Jak môžeš s takým Bohom mať vieru? No tak potom máš iba tú spasiteľnú katolícku, si to zabezpečuje všetkým toto. A potom, kto ti ostane na to? No Panna Mária, tá není taká. O nej nemáme predstavu, že je vedúca. Hej? Ona je matka. Hej? No ale Boh je otec. A Ježiš je náš Pán. A Ježiš nás miluje. On je brat, ale to už nevieme niekedy doceniť. Hej? Čiže ja teraz neriešim konkurenciu medzi Pánom Ježišom a Pannou Máriou. To je jedno. Oni sú zajedno. Hej? Sú spolu. Takže skúsme nad tým tak porozmýšľať, že aj dneska potrebuješ byť spasený napríklad. Hryzie ťa niečo, choď k Pánovi a komunikuj s ním chvíľku. No jednoducho len povedz, Duchu Svätý, môžeš nejako prísť, môžeš ma to učiť. Možno povieš, nič sa nestalo, dobre, ale možno, že to chce čas. Možno to musíš skúšať dneska, zajtra, pozajtra. Možno musíš dať Bohu priestor, že to skúšaš, že k nemu prichádzaš, až kým to neuvedomíš si, že to v tebe prúdi. Hej. Není to tak, že pomodlím sa, nič sa nestalo, tak nefunguje to. Možno niekto to má, ale ja to tak nemám. Proste musíš to skúšať. Keď začneš prvýkrát po 100 rokoch
cvičiť, lebo zistí, že neporiadku máš kríž a to není tak, že dneska si pocvičíš, že zajtra pôjdeš doktore, pán doktor, už som fit. To nefunguje. To musíš robiť aspoň mesiac, po troške. A musíš tomu veriť. To znamená, musíš veriť, že keď to vydržím, tak to bude mať účinky. Ty musíš veriť tomu, že keď budem k Pánovi prichádzať a budem sa mu snažiť otvoriť srdce, tak musí to prísť. Musíš tú vieru na začiatku mať, aby ťa udržala v tej vytrvalosti. Amen.